prší, len sa leje a už neprší. Ahojte deti, som rád, že vás môžem pozdraviť. Viete, aké teraz počasie, stále zima a prší a fučí. Ešte, že niekto vymyslel dážnik. Normálne by som mu dal Nobelovú cenu. Lebo keď mám dážnik, nebojím sa ísť ani do dažďa. A keď mám dobrú vetrovku, nebojím sa ani ísť do vetra, ani ísť do zlého počasia. Milé deti, bojíme sa niekedy? Nevadí. To je normálne, že sa bojíme, ale my vieme prekonať strach. Napríklad tým, že sa spoliehame na niečo, čo nás ochráni. Alebo tým, že mám maminku a ocka. A keď ich držím za ruku, nemusím sa ničoho báť, lebo mama a ocko je so mnou. A ešte, ako by som sa mohol veľmi, veľmi báť a neprekonať strach, keby som nevedel, že Pán Ježiš je vždy so mnou. Mňa má rád, vás má rád, tak Pán Ježiš nás nikdy neopustí. A je tu s nami, aby sme všetko zvládli v živote. Aj svoje detstvo, aj dospelosť, aj starosť, a keď príde časť, aj zomieranie. Spolu s ním, iba spolu s ním, môžeme zvládnuť všetko. Pán Ježiš nám zanechal svoje slovo. Toto je jeho evanjelium. To je jeho slovo. A ani jedno slovo sa nepominie v mojom živote, keď budem s Pánom Ježišom. Keď všetko zachovám, čo tu je napísané, to, čo čítame, to, čo sa učíme, keď to zachováme, keď budem podľa toho žiť, tak určite na 1,000,000% Pán Ježiš bude stále s nami. A potom možno sa budem báť. Ale všetko zvládneme. A tak vám, deti, prajem krásnu nedeľu, aby sme si to pripomínali veľmi často, že Pán Ježiš je s nami. Ja napríklad si to pripomínam tak, že si dávam krížik na hruď. Alebo tak, že nosím ruženec na prste. Alebo tak, že doma okolo posteli mám svätých, mám obrázky Panny Márie, Anjela Strážneho a mnohých iných svätých. Pán Boh je s nami. Nezabudnite. A povedzte to aj maminka aj ockovi. Ani vy sa nemusíte báť. Všetko zvládneme, keď Pán Boh bude s nami. Krásnu nedeľu.